Som pred menom Kolárovo momentálne a ideme zistiť teda situáciu. Vidím, že sú tu nejaké Mercedesy drahé, takže asi majiteľ tu bude pravdepodobne alebo niekto z vedenia. Takže ideme zistiť situáciu s likvidáciou ukrajinského kontaminovaného obilia. Dám to naživo, nech sa páči. Brána je zavretá, takže som očakávaný, to je dobré. Haló, dobrý deň. Jak sa dostane dovnútra? Cez ktorú? Čo potrebujete? Ja potrebujem vykonať kontrolu. To ja potrebujem. Pane, otvorená. Ďakujem, pane. A ste ohlásení, vy hovoríte. To som netušil. Vy ste sekretárka? Není som sekretárka. Tak potom, ale... prečo sa pýtate potom? Nemôžem kúpiť parko. Ste vrátnik? Ste sekuriťák? Asi bude. Budete? Tak veľa šťastia. Idem do kancelárie rovno, dobre? Nebojte sa, idem do kancelárie. Pohodička, ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň. Je to niekto? Či? Čo potrebujete? Potreboval by som s niekým hovoriť. Z vedenia možno. Ohľadom kontaminovanej pšenice, ktorá mala byť skidovaná k 15.9. Čiže dnešnému dňu. Dobrý deň. Prišiel som sa opýtať ohľadom kontaminované pšenice. Poslanec Národnej rady, toto je poslanecký preukaz, člen parlamentného výboru pre podhospodárstvo a životné prostredie. Ja sa nemôžem vyjadrovať. Výborne, a kto sa môže vyjadriť? No, dneska je piatok. Výborne. Sviatok, nikto tu nepracuje, ano. Nikto je neprítomný, takže ste prišli vo veľmi... Dobre, ale však máte nejaké informácie snáď, že teda, či bola zlikvidovaná tá pšenica, alebo nebola zlikvidovaná, alebo... Žiadne informácie ja nebudem podávať, pretože ja som laborantka, ja neviem o tom... No keď ste laborantka, o to viac by ste mali vedieť, či bola zlikvidovaná, alebo nebola zlikvidovaná. Myslíte, nie, pretože tá pšenica tam je uzatvorená a ja už ďalej o tom nemám... Je tam uzatvorená v tom zásobníku, dobre. Takže tých 750 tom tam stále máme. Áno, samozrejme, nie, to je naživo, to nie je nahrávanie, to je naživo vyzývanie. Takže je v zásobníku 750 tón pšenice, nebolo zlikvidovaných 15.9. Nehnevajte sa, vravím vám už tretí raz. Ano. Nemám právo sa vyjadrovať. Ano. Neviem, prečo ste teraz prišli, keď tu nie sú prítomní. Lebo k 15.9. mala byť zlikvidovaná. A nie sú tu prítomní tí ľudia, ktorí sú kompetentní. Pretože mi nedvíhajú telefón, včera mi nedvíhali telefón a dnes má byť pšenica zlikvidovaná. Preto som prišiel dnes, lebo je 15.9. a k 15.9. mala byť zlikvidovaná. Preto som prišiel dnešnému dátumu. Hej? Mohol by som prísť aj o polnoci, ale to by bolo asi horšie, že? Ako zo 14. na 15.9. Volal som, nikto nedvíhal telefón a absolútne nikto nechcel sa mnou hovoriť. V pondelok, keď sú tu kompetentní ľudia, ktorí by sa určite vyjadrili. V pondelok už ja tu nebudem, bohužiaľ, ale však určite mi dáte nejaké informácie. Majte aj na linke, podľa mňa. Dobre, nebudem vás trápiť teda. Dobre, v pohode, tak to mi stačí. Ďakujem pekne. Ale ja zavolám ešte niekomu. Skúste. No, takže si počkáme na nejaké ešte vyjadrenie. Pšenica je v zásobníkoch, takže zlikvidovaná nebude. Keď bola v zásobníkoch, čo? Teda aj vieme, lebo Mlynkolárovo odmieta túto pšenicu zlikvidovať, takže nie je to ani nič nové. A ešte sa to potvrdíme.
politika spoločnosti. Najdôležitejším cieľom firmy je zabezpečenie výroby bezpečných a kvalitných výrobkov, ktoré neohrozia zdravie spotrebiteľa, zabezpečenie kultúry bezpečnosti a zabezpečenie spokojnosti zákazníkov. Výborne, počkáme si. Veľmi pekne ďakujem. Takže zavolali majiteľa, príde sa majiteľ, je to starší pán, pravdepodobne bude to starší majiteľ. Je to syn a otec, ktorí majú teda tento blín. Pán majiteľ už ide. Ako si nebude žiadať na nahrávanie, tak samozrejme ja to nahrávanie vypnem, musím rešpektovať. Ja som vedel, že ste tu, pán majiteľ, lebo videl som vaše auto vonku. Tak si hovorím, že určite ste tu. Dobrý deň, prajem. Som sa prišiel opýtať na tú pšenicu, my sme spolu telefonovali minule. Že teda ako to celé dopadlo? Ja som vám povedal, že je to na súde, pokiaľ je to na súde, nikomu žiadne vyjadrenie, žiadne stanovisko nedáme. Vyjadrenie stanovisko môžete dať, lebo že... Nie, nedáme. A však ja som poslanec Národnej rady a člen parlamentného kontrolného výboru. Ja som majiteľ a nedáme, dobre? Nedáte teda stanovisko? Nedáme. Dobre, v poriadku. Nedáme. Takže vy stanovisko nedáte a kontrolnú pšenicu nebudete likvidovať teda, ale je to na súde. Ja sa s vami nehádam, ja som chcel informáciu. Je to na súde, áno. Je to v poriadku, ja som chcel informáciu, ja som nechcel nič viac. To ste povedali, že je to na súde, nechceme nikoho ovplyvňovať, zbytočne nezmyselné reči tu rozširovať v republike. Dobre. Dobre, ja som sa vám prišiel opýtať. Ale ministerstvo pôdohospodárstva, ja som tam volal Bírešovi, tvrdí, že na súde vy ste nenapadli tie vzorky, že boli zle odobraté, takže na súde nemá o čom rozhodnúť, lebo vy chcete predbežné opatrenie, ale predbežné opatrenie nie je k čomu. Ja tomu sa nevyjadrím, je to na ministerstvo súde, hovorí niečo iné. Čo hovorí ministerstvo, to je jeho vec. Však Bíreš je bývalý šéf PS, tak to by mal vedieť, že čo robí, nie? Či?